krásne ránko zo severu Bali. Ideme spoznávať túto časť ostrova. Tá nie je až tak extrémne turistická jak juh. No a v tomto videu si pozrieme najkrajšie miesta, ktoré treba navštíviť tu na severe. No a naše prvé miesto je Sekumpul vodopád. Tento vodopád je najvyšší vodopád na celom ostrove, má vyše 100 metrov. Tak teraz si ho ideme pozrieť. No a už pomaly vychádza slnko, opäť sme si trocha pristali, je 6:30 ráno, aby sme ho mali iba sami pre seba. Tak si ho poďme pozrieť. Na internete som čítal, že vstup k vodopadu je 20 000 na osobu a ak chcete ísť úplne k nemu, tak 120 000 na osobu. No len takto skoro ráno, neviem, či tu niekto bude pýtať vstupné. Uvidíme, ešte som nevidel žiadne búdky. Tak ako je vidieť takto skoro ráno, tu nie je nikoho. Pokračujeme k vodopadu. Okolie je tu krásne. Sama džungla. A na parkovisku bol jediný skúter. A to náš. Tak budeme tu určite sami. A tu na severe je oveľa chladnejšie, jak na juhu. Možno keď som sem išiel na skútri, už som mal sveter, lebo taká zima bola. Svieža! Svieža! Toto je najvyšší vodopád na ostrove. Krásny. Vodopád Sekumpul. Tomuto sa povie krása. Jak tá voda frká. Príjemné. Troška som len zišiel z turistického chodníka a takáto krásna fotokompozícia. Oplatilo sa sem ísť. Kameru mám totálne mokrú, ale stálo to za to. Chci privstať opäť. Ani jedného človeka tu není. A v tejto istej rokline sa nachádza aj druhý vodopád a ten sa volá Fiji. Ideme ho pozrieť. Aj na tento druhý vodopád Fiji sa platí vstup. Ale opäť, keďže sme tu tak skoro ráno, tak nikto v tej kabinke nesedí. Jak z tých listov tečie voda? Vyzerá to, že sa budem musieť opäť vyzuť. A to je aký ukrytý vodopádik malý.
dobre, čo nám iného stáva? Z lesa potom chodí, strašne veľké kamene sú tam. Opäť nádherný vodopád a tu už máme aj turistov prvých. Skoro sa strepal. Ďalší malý vodopádik po ceste. Toto je neuveriteľné. Pozrite na to. Wow! Som čakal iba jeden vodopád, ale tu sú 4. Zatiaľ najkrajší vodopád tu na Bali. Volá sa Fiji. A úplne bez turistov. Fiji alebo Sekumpu? Tak videli sme tu na Bali asi už, ja neviem, 7-8 vodopádov, ale tento zatiaľ top 1. Riadne prká. Ideme pri ňo. To sa nezdá, ale to je sila. S dronom radšej nebudem lietať, lebo toľko čo je tu vody. Ale neviem sa vynadívať. Zatiaľ najkrajšie miesto tu na Bali. Vodopad Fiji. A stále bola tu len jedna rodinka. Odišla. A nikto tu nie je. A nikto sa ani nechodí. Dajte nám do komentáru vedieť, páčil sa vám najväčší vodopád tu na Bali, alebo 5 minút peši od neho vodopád Fiji. Som zvedavý. Obidva sú nádherné, ale tento je za nás top. Ideme už hore. A krásne výhľady sú tu na ten vodopád. Už tam aj niekoľko ľudí vidíme dole. A tam je ten vodopád Fiji. Tak konečne sa nám podarilo nájsť GPS-ku a David ide vyletieť s drónom. Tak sa tešte na jeho zábery, lebo budú určite perfektné. Pomeň na to!
okolo nás už prechádza celkom dosť turistov, takže ako každé jedno miesto na Bali, keď chcete ho zažiť bez turistov, s najkrajším svetlom, jednoznačne východ slnka. Pretože už od takej 8 rána už sa to začína zapĺňať. Hello. Tak už sme prišli z vodopádu na naše ubytovanie. Máme takýto hotelík. Na deň to stojí $10 aj s raňajkami. Je tu dokonca aj bazén. A naša izba je tam hore. Pôjdem ukázať. Takže tam bol dole bazén. Je taká oddychová zóna. Sú nejaké izby. No a tu sme my. Moje topánky. Máme tu troška bordel, lebo už sme tu 2 dni. No a obrovská posteľ, klíma, televízor. Tu si môžeme videá robiť. Paráda. Kúpeľka je obrovská. Tak toto je naše ubytovanie tu na severe Bali a volá sa to Josh Guest House. Dobré ránko, máme tu druhý deň na severnom Bali. Opäť sme si pristali, je asi 6 hodín ráno. Na skutri sme vyšplhali kopec najbližší a pozrite na tento výhľad. Wow! A teraz sa skutrom presuneme na ďalšie miesto, ktoré treba navštíviť tu na severnom Bali. A my sme pri vodopáde Baniumala. Opäť ďalší vodopád. Ale tie vodopády sú tu tak krásne, že jednoducho stoja za návštevu. No a preto sme takí naobliekaní, lebo sme v horách a je nám riadna zima. Dúfame, že keď slnko pôjde vyššie a vyššie, tak nám bude teplejšie. Rád by som sa v ňom aj okúpal, tak dúfam, že voda bude v pohode. Krásna cesta sem vedie, kvetinky. A vstup neviem, koľko sem je, pretože opäť sme tu skoro ráno a nikto v tej budke nebol. Takže vstup je sem 50 000 indonéskych rupí. Čo je... Koľko je to len eur? 4,5. 4,5? 4,5 eurka na osobu. Riadne strome schody sem vedú. Viete, malinké vodopádiky po ceste. No a toto je vodopád Baniumala. Môže byť. Krásny. Kvetinky zaujímavé. Baniumala Twin Waterfall. Ako náhle sme prišli, tak tu bolo super svetlo. Tak sme nezačali dronovať, fotiť, kamerovať. Takto lietame, behame, aby sme mali čo najlepšie zábery ešte predtým, ako slnko začne dopadať na ten vodopád. Aj turisti, kým sem prídu. Oh. Oh. Studená!
Idem na to. Ďalší krásny vodopad tu na severe. Myslím, že oplatí sa ísť z juhu Bali na sever Bali. Sú to veľa krajšie vodopady a je tu menej ľudí. Stále tu nikoho není. Ale o také 2 hodinky už sa tu bude určite natrieskané. A Lenka sa ide pokúsiť dostať do vody, som zvedavý. Či to nebude pre ňu moc studené. Aká je voda? No hoď sa! No! A hneď pri tomto vodopáde je ďalší vodopád, ktorý je len zo pár metrov. Tuto. Veľmi pekne je tu. Strašne sa nám tu páči na severe. A tu je dokonca aj jazierko na kúpanie. To som nevedel. A tu je ďalší vodopád, tretí. Wow! A sme tu už takú hodinu a stále sme tu jediní. Myslím, že dávame celkom dobré tipy, kam ísť tu na Bali. Tie prvé dni boli také oboznamovacie, ale teraz už nachádzame tie najväčšie krásy. Dobre, ideme ďalej na posledné miesto, ktoré odporúčame tu na severnom Bali. No, si už čo? Áde. Sekretárno. Abu. No a sme pri našej poslednej zastávke, tu na severe, pri vodopáde Banyu Vana. Na internete vyzeral ten vodopád krásne, tak uvidíme, či tento vodopád prekoná nejaké z tých predošlých. Uvidíme, som veľmi zvedavý. Každá tá cestička tu na sever k vodopadu je úplne krásna. Prechádzame okolo banánovníkov, okolo kávy, kvetinky červené. Veľmi príjemné. A podľa parkoviska by sme tam mali byť opäť sami. Hortenzie. Tu ďalšie. Wow. Táto je aká obrovská, no? To je asi prvý vodopádik tento malinký. No a tuto je ten väčší. A ten si hlavne vychutnám ja, pretože to je miesto pre krajinkára. No a pozrite sa, ako vyzerá. No, páči sa ti vodopádik?
taký malinký, ale zaujímavý, taký. Môže byť fotka. Už sa to tu trocha začína zapĺňať. Koľko je, ale 9:30 ráno. Už začína ten prime time Bali. 9 hodín. 9? 9 hodín je. Tento je asi lepší, jak ten menší. Na prvý dojem. Aj väčší. Aj tie kamene sú také červené. Pekne to osvetľuje. Vyzerá to tak, zasa budem fotiť. A ináč, ak by ste si chceli pozrieť moje krajinkárske fotky, tak choďte na Instagram a dajte tam David Hrng. Tam zverejňujem všetky svoje krajinkárske fotky. Nádherný vodopád a určite stojí za návštevu. Tak toto boli miesta, ktoré vrelo odporúčame tu na severe Bali. No a ak si chcete pozrieť vodopády, ktoré by sme na budúce preskočili, tak tie si môžete pozrieť v tomto videu tu hore, alebo v našom poslednom vlogu. No samozrejme, že tu na severe sa dá robiť množstvo aktivít, ako pozeranie delfínov, snorkling, potápanie. No my sme na tieto aktivity moc není. No a tuto ukončím dnešné video. A vidíme sa pri ďalšom videu tu z Bali. Tak čau.